Sviatok všetkých zaľúbených mohli Humenčania aj tento rok oslaviť špeciálne, a to návštevou mládežnického plesu, ktorý pre nich opäť zorganizovali členovia parlamentu Frímar. Viac o programe prezradí samotný predseda Martin Mihaľko. Na 6. mládežníckom plese sme sa rozhodli dať priestor mladým, talentovaným Humenčanom, aj práve preto, že 6. mládežnícky ples je pod zaštitou mesta Humenna, konkrétne primátora. Takže sme sa rozhodli do programu zavolať súkromnú základnú umeleckú školu Múza a súkromnú základnú umeleckú školu Viarto, ktorí nám zahrali ako živá kapela. Tento rok sa organizátori rozhodli obmedziť počet účastníkov a vynechať z programu hry, aby prítomným dopriali viac času na tancovanie a zábavu. Do tanca zahral 150. plesajúcim DJ Gabriel. Toto je Frímar Ples, toto je najlepší Frímar Ples, ľudia, ruky hore, poďme! Na tomto plese som prvýkrát a atmosféra je tu úplne úžasná, uvoľnená, dišťokej hra, takže je to úplne super a páči sa mi tu. Musím povedať, že nás veľmi milo prekvapil, takže sme veľmi radi, že sme sa rozhodli sem prísť na koniec. Ako ja môžem povedať to isté, že som tu prvýkrát, ale myslím si, že som úplne nadšený a je to super. Ja myslím, že tá atmosféra je naozaj fajn, je to taká iná energia ako na tých iných plesoch, lebo je tu viac mládeže, mladých ľudí, je to také spontánnejšie trošku. Ani tohtoročný ples sa nezaobišiel bez obľúbenej tomboly, ktorá pozostávala zo 40 cien. Prispieť na plese však mohli aj samotní účastníci, ktorí kúpou charitatívnej torty podporili občianske združenie Dieťa do dlani, pre ktoré vyzbierali 116 eur. Tak som milo potešená a prekvapená a veľmi pekne ďakujem študentskému parlamentu Frímar, že sa rozhodli podporiť práve občianske združenie Dieťa do dlani, ktoré pomáha rodinám s deťmi, ktoré sa narodili predčasne alebo s nejakým zdravotným znevýhodnením alebo majú rizikový vývoj. Tak tento výťažok pôjde práve týmto deťom a ich rodinám. Mládežnícky ples sa organizuje už 6. krát a tentokrát bez mojej nejakej veľkej pomoci ako minulého roku alebo minulé roky. A o to som radšej, že keď sa do toho pustili noví ľudia, mladí ľudia, ktorí majú energiu, entuziasmus, týmto dokazujeme, že Humenné naozaj má na čom stavať aj v budúcnosti. Ja som strašne rád, že sa do toho púšťajú noví ľudia, lebo toto bolo pointou aj tých minulých plesov, nájsť naozaj tých pravých mladých ľudí, ktorí budú organizovať akcie.